Ahoj, ešte pred začiatkom videa ťa chcem poprosiť o odber. Blížime sa ku 500 odberateľom a si môžeme ísť na to. Každý z vás pozná slavného youtubera MrBeasta. Teraz ho každý pozná ako slavného a bohatého youtubera. MrBeast začínal točením Minecraftu. Keď začínal, tak bol vlastne ako iní začínajúci youtuberi. Nebol slávny, nemal dobrú techniku a bol rád za každý like a odber. Potom sa k natáčaniu videohrier pridali aj vlogy. A potom začal robiť videá, ktoré robí dodnes. A tým si začal budovať svoju kariéru. Nedávno vydal video Squid Game v reálnom živote. No nedávno mesiac alebo dva mesiace, neviem. Ktoré dodnes dosiahlo cez 200 miliónov zliadnutí. A jeho kanál má cez 14 triliónov pozrieť. No, tak snad ste sa o MrBeastovi niečo dozvedeli. Viem rád za všetku podporu, zatiaľ čau.